Každý máme nejaké koníčky. Jedným z koníčkov nášho kolegu Daniela Levického Harchleba sú bojové umenia. Vždy, keď má čas, stretne sa s obdobne zmýšľajúcimi ľuďmi, nasadia si rukavice, chrániče zubov a suspenzory a idú na vec. Na minulý víkend si Daniel cez jednu webovú stránku zorganizoval medzinárodnú účasť. Do poslednej chvíle nevedel, kto sú ľudia, ktorí slúbili, že sa prídu, aby sa s ním pobili. Netušil, či zo Žinenky odíde po vlastných. Pozrite sa na to sami. To, čo trénuješ, je hlúposť. A aký máš dôkaz o efektívnosti tvojho štýlu? Vyhral niekto niekedy s tvojim štýlom v ringu? Nie? Tak to nestojí za nič. Celé sa to začalo na webe. Takýmito a podobnými poznámkami na moju adresu. Na stránke s čiernym pozadím, ktorá je už môjmu okoliu i rodine dôverne známa. Treba povedať, že nemám ilúzie o svojich bojových schopnostiach. 8 rokov som necvičil a kondička je slovo, ktoré by som možno ani nevyhláskoval. Nikdy som napríklad nerobil zápasenie, ale rád som si to vyskúšal. Všetko, čo viem, som sa naučil na tréningoch Wing Chun Kung Fu a pri sparingoch s podobne nadšenými ľuďmi z rôznych štýlov. Tisícky podobných v úvodzovkách šialencov spája táto web stránka. Bullshido, teda slovná hračka vytvorená z japonského výrazu Bushido, cesta bojovníka, a z anglického bullshit, po slovensky volovina, hlúposť, či jednoducho a ľudovo povedané kopa sračiek. Okolo web stránky sa vytvorila silná mnohotisícová medzinárodná komunita. Bullshido je hlavne o tom, aby poskytovalo pravdivé informácie pre ľudí so záujmom o bojové umenia, aby vedeli, že dostanú to, za čo si u trénera zaplatia. Bullshido hlása, že bojové umenia sa volajú bojovými preto, lebo učia ľudí, ako bojovať. Kto nebojuje, cvičí len formy, udiera do vzduchu a pritom tvrdí, že vie bojovať, žije v sebaklame. To je, ako by sa chvastal mimoriadnymi plaveckými schopnosťami niekto, kto v živote nebol vo vode. Tak ako prečítanie knihy o plávaní z nikoho neurobí plavca, ani tréning bez pravidelného, tvrdého fyzického kontaktu z nikoho neurobí bojovníka. Bullshido zaviedlo aj koncept tzv. Throwdowns, teda stretnutí, kde sa užívateľské mená menia na živých ľudí, ktorí si navzájom otestujú svoje sily a schopnosti. Rozhodol som sa teda zorganizovať prvý stredoeurópsky Throwdown. Pozval som všetkých zainteresovaných, aby si prišli do Bratislavy zatrénovať. Približne pol roka som s napätím čakal, ako sa to skončí. Po celý čas som rozmýšľal, ako to dopadne. Dostanem naozaj bohapustú nakladačku? Alebo sa zmôžem na slušnú reakciu? Príde vôbec niekto? Bratislavský Throwdown bol úspešný už len preto, že sa našli ľudia, ktorí boli ochotní sadnúť do lietadla a prísť sem na spoločný tréning. Netušil som, kto do Bratislavy priletí. Mohli to byť aj profesionálni bojovníci z ringu. V piatok večer som sa stretol s prvými 3 účastníkmi a na profesionálov sme sa išli pozrieť do haly na Pasienkoch, kde sa konal 4. ročník Noci bojovníkov. Bojové umenia sú pre väčšinu z nás len hobby a je to úplne iný svet ako svet svetových šampiónov a niekoľkonásobných majstrov. Ernesto Hust je legendou kickboxingu. Je to mimoriadne milý, tichý a sympatický muž, ktorý nemal problém zapózovať pred našou kamerou. V ringu súťaže K1 bol dlhé roky jedným z najobávanejších bojovníkov a 4-krát v ňom vyhral titul svetového šampióna. Everybody from TV Joy. Hello, nice to meet you. I'm Ernesto Hust, 4 times K1 champion. Ernesto, ktorý v ringu používal prezývku Pán dokonalý, doteraz nepoznal stránku Bullshido, no o nezmysloch v bojových umeniach si myslí svoje. Rešpektujem, ak niekto cvičí kung fu či aikido nesúťažne. No aj oni by mali rešpektovať mňa ako súťažiaceho bojovníka. Potom sa vyhneme nezmyselným tvrdeniam. Väčšina ľudí, ktorí si občas dajú do tela na tréningoch, neplánuje stáť v ringu ako profesionál. Nechcú alebo nemôžu venovať boju toľko času, energie a bolesti. Zároveň však prichádzajú aj o rôzne pozitíva, ktoré takáto kariéra prináša.
si niekto z času na čas zahrá s kolegami futbal a sem tam dá gól, neznamená to, že by ohrozoval kariéru Beckhama či Ronalda. Pokiaľ si je toho vedomý, je to v poriadku. Keď začne cez internet vypisovať o tom, aký je skvelý a akí sú všetci ostatní na nič, je tu možnosť dokázať reálny stav vecí. Preto sa mi veľmi páči koncept throwdownu. Inak sa urážka naťuká na klávesnici a inak sa vysloví, keď stojíte z očí v oči osobe, ktorá vám môže dať do nosa. Prvé rande cez internet vyústilo do celkom príjemného víkendu a aj keď pri komunikácii s ľuďmi cez internet nikdy neviete, na koho naozaj v reáli natrafíte, tak občas sa podarí stretnúť ľudí, ktorí vám poskytnú presne to, po čom túžite. Do Bratislavy prišlo na pozvanie neznámeho slovenského užívateľa 5 členov Bullshita. 3 z Anglicka, 1 z Talianska a 1 Američan žijúci v Trnave. Ten priviedol aj ďalšieho nečlena stránky, ktorý si s nami zatrénoval. Títo ľudia majú skúsenosti v zápasení, jude, brazílskom jiu-jitsu, wushu či karate. Stretnutie na žinenkách však nemalo za cieľ zbiť jeden druhého. Bolo to o sparingu, teda o tvrdom tréningu s chráničmi, pri ktorom sa obaja účastníci snažia trafiť toho druhého a kladú si navzájom odpor. To znamená, že ak jeden urobí chybu a nevykrie útok, schytá silný úder, kop alebo páku. Nie je to tanečná zostava. Človek sa učí aj vtedy, keď je úspešný, aj vtedy, keď nie je. Priniesol som aj svoje gumené tréningové nože. Mnohé štýly bojových umení totiž učia obranu proti nožu, no málo kedy trénujú na túto mimoriadne nebezpečnú situáciu realisticky. S gumeným nožom sa to dá a je to ťažšie, než sa zdá. Takže na tréningu sme si to rozdali ručne, stručne. Ale nezávisle na tom, aké má niekto rýchle pesťa alebo nohy, náboj vystrelený zo zbrane bude vždy rýchlejší a smrteľnejší. S týmito 3 anglickými členmi Bullshita, ktorí strávili v Bratislave celý víkend, sme teda spolu zavítali aj na strelnicu. Briti majú veľmi tvrdé zákony o strelných zbraniach a tak toto bola prvá šanca pre užívateľské mená Running Dog, Psycho Mongoose a Chun, aby zažili streľbu s ostrými nábojmi. Aj tieto fotografie im budú doma pripomínať víkend strávený na prvom stredoeurópskom throwdowne. Sobota 8. septembra 2007 bola príjemným a poučným zážitkom. Neboli to žiadne súboje na život a na smrť, nebola to žiadna konečná odpoveď na otázku bojových schopností kohokoľvek z účastníkov. Pre mňa osobne bolo medzinárodné stretnutie na žinenkách potvrdením toho, že mám aspoň nejaký základ, na ktorom môžem stavať. Ten základ je tvrdý tréning. Občas to bolí, ale je to tá správna cesta.